Takže ľudia, toto je naprosto nezvyčajné video, ktoré by ste na našom kanále určite nečakali, keďže my sa špecializujeme na niečo úplne iné, ale toto video zachytáva brechanie líšok, aj keď tam nič nevidno, ale za vypočutie tohto videa to určite stojí, takže užite si video a ja sa vám ozvem na konci. Ešte jedna vec, nie je to hrozivo, keby niekto niekoho vraždil, ale asi líšky mali nejakú ruju a tak a sú to líšky, mám to overené od polovníka. A takže tak a užite si video a ozvem sa vám na konci. Čaute. Takže ľudia, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, hoďte like a určite odber a zvonček, aby vám ďalšie video neuniklo. Sice bolo také nezvyčajné, ale verím, že ste si od toho niečo odniesli. Aspoň budete vedieť, keď niečo takéto budete počuť, že to boli líšky. A schválne, až vás to naplašilo, bolo desivé tie zvuky, tak mi to napíšte do komentáru. Ďakujem, že ste kúkli video a ahojte.